Stress. Tudo bem. Za 15 minut 20. Čo? Thank you.
tak šup, vylezali. Chceš odfotiť s ňou? Nie. Čo? Veď to odfotím. Uličkou. Že mi sa to úplne páči, takže už ti baví, môžem dať na hlavnú ikonu. Tie, čo tam jedli, posadené jedna za druhou. Kde si čumela? Neviem. Nahoru. Tamto, tuto. Thank you.
sa do mobilu, musíš pozerať aj na ja uličky. Ja pozerám. Bedlivé to sledujú. Čo pozeráš, ak ti pôjdeme? Nie, jo, kúkam. Isto už je tady niekde tá hospoda, kde som ti říkala včera. To na tú Libu. Ja už som dala kde nejaký sandvič. Jej, dobrej, schobodníci. To je stále čo točiť na každom kroku. Môžeš točiť len to. No veď to. To sa sem asi presťahujem. Ale to by sa zišlo. No, počkaj ešte aj toto tu. Wow. Thank you.
skoro přijme jako. Mi señor Rubín, ¿dónde está? Está pis como que quiera. Nestíhám. Aj to, aj to. Ďakujem.
que en el otro bolso. ¿Qué es? Ninguna, no tiene nada, está fantástica. Stačí zelenit tam, sadaj a jdeme. A je to někde tu blízko? Alebo? Jo, tady by to mělo být už vlastně. Aké mají čudné ty balkóny. To je krásný. Aha. Lo podría tener ya. Na terase?